Zdravím ťa pri ďalšom návode na kartový trik z mojej tretej nadchádzajúcej knihy. Toto je jedno z posledných videí, kde sa budem venovať svojej tretej knihe. Potom už kniha vyjde a budeš si môcť kúpiť, respektíve predplatiť. Ale kúzlo, ktoré ti ukážem, je extrémne dobré v tom, že ty si môžeš sadnúť na miesto diváka, nechať dvoch divákov urobiť toto kúzlo samostatne a aj tak to vyjde. Ja celý tento trik predvádzam spôsobom, že dva diváci sa snažia robiť presne to isté, aj potom, čo sú karty zamiešané a stále prídu k tej istej karte, respektíve k tým istým kartám, pretože budú môcť dve. A nebudem to dlhšie zdržovať, poďme si trik ukázať, ako asi vyzerá. Prevedenie triku môže vyzerať následovne. Podám divákovi 1 modrý balíček, divákovi 2 červený balíček. Nezabúdajte, že pri týchto návodoch nejde mi o to, aby ste sa naučili nejaký trik, ale aby ste sa naučili byť kreatívni. Preto vám ukážem verziu tohto triku, ktorú robím ja, trochu inú ako je v knihe, ale je to stále ten istý trik z tej knihy, iba trochu zlepšený. Takže, predstavme si, že obidva diváci majú robiť to isté, aby sme si to skúsili. Môžem balíček predtým zamiešať, ale je to úplne jedno. Každá karta balíčku je samozrejme iná, takisto v druhom balíčku je každá karta iná. Okay? Čo je teraz? Je to na divákoch. Niekto si značne. Zoberte buď hornú kartu alebo spodnú. Jeden divák povedajme tomu spodnú. Fajn, zoberte kartu zo spodu a dajte ju do stredu niekde. Okay? Zostala nám horná. Chcete jednu alebo dve? Dajme tomu, keď povie dve, zoberú dve karty a dajú do stredu, čiže vymenia dve karty z hora do stredu. Okay? Teraz, keď to majú, zoberú časť balíčka, približne štvrtinu a preložia, otočia naopak. Uvidíme, ako im funguje synchronizácia, či sa zhodnú na rovnakých kartách. 7 srdcová, 8 diamantová. To nie sú rovnaké karty, ale obe sú červené, čo je fajn. Dobre, skúste zobrať väčšiu časť balíčka a preložiť s otočením ešte raz. ESO a 9. Tu už vidíme, že tu synchronizácia moc nefunguje, tak skúsime balíček ešte preložiť, že balíček preložia a týmto spôsobom by sme sa mali dostať na karty alebo kartu, ktorú sa si vybrali. Čiže keď rozhodnem balíček kariet, jeden divák má preloženú takúto časť kariet, druhý takúto časť kariet, čo je dosť podobné a synchronizácia by mohla fungovať. Aj majú približne rovnaký počet čiernych a červených a teraz vysunieme jednu červenú odtiaľto, druhú červenú odtiaľto a taktiež jednu modrú, ktorá je z kraja a jednu modrú odtiaľto. Dve rôzne karty z dvoch balíčkov, pokiaľ diváci majú rovnakú synchronizáciu alebo sú synchronizovaní, majú prepojené mozgy, funguje to tak, že by tie karty mali byť rovnaké. A teraz sa to poďme naučiť. Poďme na vysvetlenie, ktoré je veľmi jednoduché, ale urobíme si ho lepšie, aby ten trik bol lepší, ako som vám ukázal. Ja tam používam nejaké zlepšené veci ešte k tomu, ale nebudem vám to vysvetľovať, pretože je to zbytočne komplikované a zamotali by ste sa pri úplne jednoduchom triku. Čiže naučím vás základný trik, pokiaľ máte kúsok kreativity, dokážete si vypočítať nejakým spôsobom, ako som spravil to v prevedení. Ten trik bude úplne rovnaký. Takže predstavme si, že chcem napríklad, aby diváci preložili červené ESA. Čo k tomu musím robiť? V obidvoch balíčkoch to musím spraviť. Musím zobrať jedno červené ESO a dať ho dole a druhé červené ESO dať hore. Čiže pokiaľ mám pripravený balíček týmto spôsobom, tak mi to kúzlo vyjde automaticky už teraz. Ale aby to nebolo len také, že ste karty pripravím a dám pre diváka, čo ja môžem spraviť je zamiešať tie karty spôsobom riffle shuffle, takže spodná a vrchná karta zostanú rovnaké. Hej? Čiže hop, hop. A keď pozriem spodnú kartu a vrchnú kartu, stále sú to tie dve isté karty. Teda diváci teraz videli, že balíček bol zamiešaný. Ako spraviť riffle shuffle? Pokiaľ máte karty pred sebou, dáte si ich takto dlhou stranou k vám. Chytíte rukou balíček týmto spôsobom, čiže ja dávam vždy iba jeden prst prostredník dopredu, ukazovák hore a palec hore a preložím približne polovicu, alebo pokiaľ chcete správne, 3 prsty dopredu, ukazovák hore skrčený a palec vzadu. Preložím polovicu balíčka, dávam doprava prvýkrát a viem, že tú kôpu, ktorú držím, tam je vrch, čiže tú kôpu, ktorú som chytil, to je horná karta, tá karta musí skončiť hore, v tej druhej kôpke karta musí skončiť dole. Teraz kopírujem ľavú ruku tak, ako je pravá, že kopírujem uchyty kariet úplne rovnako. Zdvihnem tie karty, ako keby prechádzam knihou, tak iba takto tie karty palcom prejdem. Čiže keď máte knihu nie tvrdú väzbu, ale mäkkú, tak dokážete prejsť stranami, to isté budete robiť s tým balíčkom. Natočíte si karty kúsok k sebe, aby ste mali rohy pri sebe, zoberiete, nadvihnete palcami a začínate tou kôpkou, kde je spodná karta, čiže táto kôpka, ktorú som nedržal, keď som prekladal. Túto kôpku som nedržal, tá ide ako prvá. Čiže prvá a posledná karta im musí padnúť z tejto druhej kôpky.
Tým pádom mi zostanú karty zamiešané tak, že prvá a posledná karta sa neposunú. To je najjednoduchší spôsob toho, ako si kontrolovať obe karty, že hop, ešte raz, zamiešané, horná a spodná karta sú rovnaké. To isté urobím s druhým balíčkom. Pokiaľ samozrejme ste trochu skúsenejší, viete, ako to spraviť tak, aby ste mohli ukázať spodnú a vrchnú kartu, aby boli iné a potom by ste ich zamiešali presne tak, ako chcete. To vás tu učiť nebudem. Fajn, čiže stále mám rovnaké vrchnú a spodnú. Naučili sme sa teda spoločne riffle shuffle, ako tie karty zamiešať. Pokiaľ riffle shuffle neviete a chcete to urobiť tiež, tak môžete urobiť jednoduché preloženie. Tiež sa ho naučíme, zoberiem časť kariet a preložím ten balíček. Takýmto spôsobom spodná a vrchná karta mi zostávajú. Čo som spravil? Zobral som vrchnú časť, preložil som doprava, strednú do stredu doľava, idem na pravú kopku opäť a ich zaberiem. Ono to vyzerá, ako keby som ten balíček preložil, ale v skutočnosti beriem naspäť to poradie, v ktorom som tam dal. Keby to urobím tak, ako to má vyzerať, že zoberiem odtiaľto a to vyzerá, ako keby sa ten balíček neprekladal a vtedy sa práve ten balíček prekladá, čo je veľmi zaujímavá vec, ale je to lepšie ako nič nespraviť, pretože preložíte balíček, to znamená, že tie karty musia byť v inom poradí. OK? Čiže máme svoje karty nachystané hore-dole, máme balíček zamiešaný, prípadne preložený, nemusíte to prekombinovať, stačí iba párkrát, diváci vedia, že keď to zamiešate, tak ten balíček bude v inom poradí. A vyberiem si dvoch divákov, väčšinou jednu ženu, jedného muža, ktorí sa na seba u mňa chvíľu pozerajú a potom začnú. Čiže dávam im inštrukcie, ktoré musia robiť. Vezmite približne štvrtinu balíčka, zdvihnite tú časť, otočte ju naopak a položte naspäť. Vidím dve karty. Snažím sa povedať, čo vidím, čiže vidím diečko, káčko, majú iné farby, ale sú to obidve obrázkové karty, čiže niečo tam je, nejaké to puto tam byť môže, dve obrázkové karty, aj keď inej farby, skúsime to ešte raz, ok? Čo viac nám to môže povedať, čiže zoberte približne polovicu, najskôr štvrtinu, potom polovicu. Princíp tohto triku je, že najskôr menej, potom viac. Čiže viac, približne polovicu, zdvihnite, otočte naopak. A keď teraz, wow, ok, keď teraz pozriete na tie karty, opäť ječko, král, opäť postava a iné farby. Dokonca naopak sú tie farby, takže toto by bol extrémne super moment a povedal by som, wow, ok, to stačí, tentokrát stačí, ideme na to, čo máte spraviť. Skúste karty niekde preložiť a dokončíte preloženie a teraz ich rozhrnite po stole. Ako vidíte, približne v strede preložené, tiež približne v strede. Predtým to bolo káčko, ječko a ječko, káčko, ale vysunte prvú kartu zľava, ktorá je otočená obrázkom nadol a prvú kartu sprava. Čiže tieto dve karty sú veľmi dôležité. Samozrejme ste mohli preložiť kdekoľvek ste chceli. Bolo to iba na vás. Vašou úlohou bolo prepojiť sa a tým, že ste to spravili spoločne, by ste teraz mali byť prepojení tak, že ste našli rovnaké karty. 2 SA. Prejdeme si to ešte raz, aby ste tomu lepšie rozumeli a vedeli ste, o čom ten trik je. Čiže si iba nachystám tie karty. Jedna hore, jedna dole. To isté v druhom balíčku. Jedna pôjde dole a druhá pôjde hore. Čiže sem. Balíček zamiešam takým spôsobom, že zostávajú na vrchu. To isté urobíme s druhým, teda jedna dole, jedna hore, pardon. A ideme na to diváci, približne štvrtinu. Otočia král a kráľovna. Opäť skvelé karty. Král, kráľovna, keď je to muž, žena. Môžete o tom hovoriť čokoľvek chcete, len aby to dávalo nejaký zmysel. Nehovorte veci typu, skúsim to ešte raz. 6 štvorka, ok. Dokopy je to 10, nie. 6 štvorka, fajn, to je párne číslo. Na čierne, jedna červená, opäť uvidíme, čo sa stane, skúste balíček ešte preložiť. OK, preložený balíček rozhrniem, vidím prvá karta opačne až tu, či by som komentoval, tu je viac kariet ako tu, ale možno to tak má byť, možno to tak niečo väčšie chcelo, nejaká vyššia sila možno, alebo čokoľvek. Je to na vás ako prezentáciu, použijete. Opäť, keď sa na tie karty pozrieme, ESO srdcové, ESO kárové, čiže dve rovnaké karty. Jeden z typov, ktorý môžete pri tomto triku využiť, je, že vy môžete vlastne použiť aj viac divákov. Vy nepotrebujete skončiť u 2 divákov, vy môžete použiť 4, vy môžete použiť 6, 10, môžete dať každému balíček kariet s nachystanými 2 kartami a všetci budú mať rovnaké karty. Okay? Ďalšia vec, ktorú keď robíte s 2 divákmi, vidíte, že máte 2 karty a 2 karty. Takže čo vy môžete spraviť, je, že dáte niekomu vybrať kartu. Predstavme si, že si tú kartu vyberie typek a je to ESO. Dajme tomu listové, nikomu tú kartu neukáže. Nie je to divák, ktorý nebude robiť nič ďalej. Iba bude mať jednu kartu u seba. ESO listové, pamätajte si to? A 2 diváci pôjdu a budú robiť tento trik. A na konci, keď otočia karty, tak tam bude desina, ječko, kvečko, káčko, ok?
na začiatku môžete povedať, OK, fajn postupka, ale vždy je to 5 kariet a spomennete si na to jedno, ktorý drží tú kartu, otočí, máte Royal Flush. To sú iba veci, ktoré môžete spraviť, také nápady, môže to byť zaujímavejšie. Čo sa týka prezentácie, musí to dávať nejaký zmysel, ja som sa nedal samozrejme svoju prezentáciu, ktorú používam na vystúpeniach, pretože chcem, aby ste prišli s tou vašou. Dal som iba nápad, návod nejakým spôsobom začať, ale keď si vymyslíte svoju prezentáciu, ktorá je k tomu triku dobrá, máte extrémne silné kúzlo, kde získate extrémne reakcie, pretože diváci celé kúzlo, celý trik robia sami. Pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni napísať komentár, dať like, prípadne odber, ak ešte nemáš, napíš do komentára kľudne, čo sa ti na triku páči a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa aj pekne a čau.